Krásny deň, priatelia, vítajte v dnešnom videu zo sérii videí ohľadom zdravej a krásnej pleti. Dnešnou témou je používanie denného krému s SPF faktorom. Myslím si, že používanie denného krému je pre nás veľmi známe a jasné. Krémy nám pomáhajú vyživovať a hydratovať našu kožu a samozrejme je veľmi dobré ich používať na dennej báze. Prečo však používať denný krém s SPF faktorom? V podstate naša tvár je neustále vystavená vonkajšiemu prostrediu a toto vonkajšie prostredie zahŕňa aj slnečné žiarenie. UVA aj UVB lúče prenikajú do vrstiev našej kože a pokiaľ si ju dostatočne nechránime, tak narad prichádzajú príznaky starnutia kože, čo sú samozrejme vrásky. Takže určite vám odporúčam používať denný krém aj s SPF faktorom. A to nielen z toho hľadiska, aby sa vám nevytvárali vrásky, ale čo je naozaj to najdôležitejšie, tak je to, že si chránite vaše vlastné zdravie. Toľko k dnešnej téme, ja sa budem na vás tešiť aj v tej nasledujúcej, takže sa majte zatiaľ krásne.